roky tréninku, hodiny a hodiny v telocvične strávené. Pozerám sa a berem ich všetkých, ale absolútne všetkých. Ako profesionál, tvrdý, nekompromisný a ktorí do toho dávajú do toho všetko, absolútne všetko. Brutálny tréning, dieta, celý život, celý 24 hodín. Beriem si od každého vzor, každý je niečím výjimečný. Keď niekto tvrdě zdvíhá činky, tvrdě maká, tak musí dobre, kvalitne ešte. Bolí to, ale každý si musí siahnuť až na dno. Ešte a ešte. Když chce být člověk mistrem, nesmí se nechat ovlivnit žádnou negativní vnější okolností. Na ľudí, ktorí mali napríklad museli dlho roky bojovať, tvrdé trénovať bez nejakého výsledku, než sa vypracovali